Novoročný koncert kapiel v Námestovskom dome kultúry bol prehliadkou rockovej klasiky, ale aj iných štýlov. Predovšetkým tínedžeri si prišli na svoje. Novoročných koncertov býva rôzne množstvo a sú častokrát multižánrové. Koncert, ktorý sa uskutočnil v Námestovskom dome kultúry, však v prvom rade mapoval rokové dianie. Organizátorom bol známy učiteľ hudby Peter Cigaňák. Prečo sa dneska koná až po takom trojtýždňovom zlome nového roku tento koncert? Kvôli tomu, že aj sala sa dala, tak neskôr s pani riaditeľkou sme sa tak dohodli, že asi sa ukľudnia tie sviatky a bude niečo dobré, niečím vykročiť do nového roka, takže preto aj tá pauza je taká. Zaujímavou kapelkou, ktorá v Námestove otvárala večer, bol No Squad, kde pôsobia aj bývalí členovia zo skupenia Nortona. Po dlhom čase budeš asi vystupovať na Orave, tak aké máš z toho pocit? No tak po dlhom čase vlastne sme dali nejak kapelu dokopy s Majou Kitašovou, máme nejakú vlastnú tvorbu. Dlho sme zháňali bubeníka, ktorého v podstate teraz ideme prvýkrát vyskúšať, tak uvidíme. Spíšeš stále, produkuješ nejaké veci? No, mám tam aj vlastné texty, ale už sú tam texty aj mojich spolukolegov. Aj muzika teda. Muziku robia len chalani. Ja len texty. Čo očakávaš od dnešného koncertu? Tak určite chuť zahrať máme stále, takže sme radi, že tu môžeme byť. A určite je to skúsenosť. Taktiež nechybali ďalšie kapely ako Sold Out, GRT či PC Band, kde pôsobí aj samotný Peter Cigaňák. Koncertný rok taktiež otvárala kapela Kaliber X. Dobre, Lukáš, čo očakávaš od dnešného koncertu? Tak samozrejme dobrú zabavu, ako vždy. Hovoríš len o sebe, ale hovoríš aj o fanúšikoch, ktorí by tu teoreticky mohli prísť. Ako, tak ho nie o sebe, no akože tak aj dúfam, že aj u fanúšikov sa zabavia, no. O to nám ide. Vstupne nebolo žiadne dobrej muziky, bolo naopak požehnanie. Čo viac ste si mohli prijať, už sa len tešiť na ďalšie hudobné zážitky, ktorých bude aj v tomto roku viac než dosť. Pre televíziu Oravia, Tomáš Brna.